Fashion Weeku. Mám tu fotografii David Solarik. Fotí to na akože strica a dneska mi ráno píše, že kde to vlastne je ten Fashion Week, hej. Takže tak je pripravený. A sme tu proste akože tuto, hej, Fashion Week. Normálne akože brutál. Ma boli tak chrbát, že proste musím ísť vystretá ako pravicko. Lebo keď spravím proste nejaký pohyb, chrbtic iný ako proste keď je rovno, tak mňa tak zabolí proste presne ako pred 2 rokmi, keď som skončila nemocnici. Tak toto je taký ten nábeh. A ledva proste chodím. Nešla som ani na tú prehľadku, proste dneska sa úplne pas. A ja dúfam, že za to budem ísť na Fashion Week. Lebo som momentálne, dúfam, že dojdem domov. A že si dám tabletku. Lebo zomieram. Čaute. Som doma. Vrúto. Prdia, čau. Dala som si práve Ibalgin 400, či buprofen, či čo to je. A dám si ešte asi jeden. Nech to poriadne zaúčinkuje. Písala som Rolandovi, aby mi doniesol niečo jesť. Som strašne hladná a nemôžem si nič urobiť. Ale inak stretla som dneska Velinu, čom sa veľmi teším. Úplne random. Si točím, nie jednu babu, že točím, že pekná, že cool, nie je zlatá. A ona zrazu príbehne, že ja ťa poznám, a ja, že čo? Ona, že Velina, a ja, že čo to si ty? Lebo ja vlastne viac menej neviem, kto je Velina. Ako vždy som videla jej fotky, čo fotí Streetstyle. Ale aj keď ju followujem na Instagrame, tak som si vlastne nevšimla, že kto je vlastne ona. A tak už viem, kto je Velina. Veľmi zlatá, veľmi fakt akože veľmi zlatá dievča. Takže určite si potom očekujte jej fotky na Fashion Up. Tak všimli ste si tie moje krásne tu na jebaky nad perom. Všimli ste si, že? Ja som si ich všimla hneď ráno. It's on a Fashion Week day too. Bye bye, say hi. It doesn't give a shit. Deň tretí na Fashion Weeku.